Sme v ateliéri Mira Trubača v Modránke a porozprávame sa nielen o jeho tvorbe, ale aj o tom, ako na neho pôsobí zahraničné publikum a to slovenské. Ahoj Miro. Ďakujem za pozvanie. Moja prvá otázka, ako si sa dostal k tomuto druhu umenia? Porozprávaj mi tú celú cestu. Tak ja si myslím, že to bolo asi ako bežné, ako u každého na Slovensku, že my máme výhodu v Československu existencie základných umeleckých škôl, čo je obrovské špecifikum, ktoré vlastne sa nikde na svete nenachádza. Takže ako asi väčšina detí som začal chodiť do zušky a tam som začal rozvíjať talent a strašne ma chytilo modelovanie a práca s hlinou, s materiálom. Ty si vyštudoval Vysokú školu výtvarných umení v Bratislave. Čo sa týka toho štúdia, tak bolo naozaj, že niečo, čo ťa tak nejako prekvapilo, uchvatilo, že si sa potom chcel tomu bližšie venovať, že iba tejto tvorbe napríklad tváre alebo postavy alebo jednoducho nejaké krajiny. Čo to bolo? Je to je strašne nejako, ťažká otázka, že, ako, že či sa človek niečomu rozhodne. Ja som videl jeden dokument do mozgu, kde bolo vlastne povedané, že ľudia určité veci robia podvedome. Že podvedome má nejaké vnímanie, nejaké cítenie a toho dovedie k nejakej ceste, dostane sa na nejaké miesto, v ktorom začne tvoriť. Ja som išiel na Vysokú školu výtvarných umení preto, lebo ja ako chlapec, keď som mal asi 10 rokov, sme boli zo základnej školy na výlete v Kališti a ja som tam videl prenesené súsošie obete varujú od Jozefa Jankoviča. A mňa to strašne uchvátilo, toto súsošie. Ja som sa na to hodinu díval, čo moji spolužiaci behali, hrali sa a ja som nemohol od toho otrhnúť oči a mne učiteľka vtedy povedala, že či viem, kto to robil, že kto je autor. Povedala mi, že je nejaký sochár Jozef Jankovič a s tým, že ja som bol chlapec tu na z tejto miestnej časti z Modránky a bol som konfrontovaný s umením asi takým, ako každý poznáme z kostola, potom takým tým bežným folklórnym ľudovým, tak ja som mal strašnú ambíciu tohoto človeka poznať, lebo mňa neskutočným spôsobom uchvátila tá forma a tá sila toho umeleckého diela, pre mňa to bol proste prevrátenie kultúrnych hodnot, to, čo som vtedy ako videl. A čo ťa na tom tak najviac uchvatilo, keď si sa nedokázal naozaj že od toho otrhnúť? Uh, to bola sila tej, tej formy, dynamika všetkého, potom keď človek spoznával veci, tak tam proste tie odkazy na to 19. storočie, že čo tam videl, proste to prenesenie toho celého pamätníka, tam ako tá, tá deformácia tej, tej figúry, že čo, ten, čo sa s tým ľudským de telom deje, čo zažíva, keď na ňo pôsobia proste nejaké, nejaké tlaky, politické, vojenské, spoločenské a takto, to, to sa ťažko dá opísať, to bol proste strašne silný moment. Potom, keď si sa vlastne už začal aj ty venovať tvorbe, tak práve toto bol ten moment, na ktorý si spomínaš a ktorý ťa veľmi ovplyvnil pri možno prvých dielach? Ja strašne pri svojej tvorbe potrebujem mať osobnú skúsenosť s nejakou, s nejakou vecou. A preto, ho, preto aj moja tvorba je špecifická tým, že ja pracujem so vzťahom. Mňa zaujímajú ako vzťahy, medziludské vzťahy, vzťah jednotlivca k druhému jednotlivcovi, vzťah spoločnosti k jednotlivcovi a proste zaujímajú nejaké patové situácie, ktoré v spoločnosti vznikajú a ja sa snažím do toho dostávať nejaké narratívne príbehy a vlastne tá figurálna kompozícia alebo figura samotná je nositeľom tohto príbehu týchto, týchto, týchto symbolov. Presne mi to napadlo, lebo práve toto si zobrazoval v galérii výklad v Disturbii, a tieto ľudské vzťahy. Je to podľa mňa jedna z najťahších tém vôbec zobraziť ľudský vzťah. Tak, čo ťa na tom tak vždy upúta? Možno nejaká pozitívna vec, aj negatívna vec na tých ľudských vzťahoch? Čo to je? Také ľudské vzťahy sú dôležité, lebo to je sociálna interakcia naša a vlastne stretnutie s ľuďmi proste valorizuje aj náš hodnotový systém, hodnotový, hodnotový rebríček. Proste vychováva nás rodina, vychováva nás škola, nejakým spôsobom nás vychovávajú kamaráti, s ktorými sa stretáme. Takže a je to také tá najosobnejšia, najúprimnejšia výpoveď. sa ťažko vyjadruje k politickej alebo, alebo nejakej širšej globálnej téme, lebo my máme sprostredkované informácie cez médiá a nám sa nie vždy všetko dostane, pretože všetci vieme, že sú určité embarga, je tam určitá filtrácia, čo sa môže pustiť, čo sa nemôže pustiť a človek potrebuje mať určitý čas, určitý odstup, lebo proste sú to nejaké, aby sa potom nestávalo to, že človek nabieha iba na nejaké módne veci. Jak pár rokov dozadu bola migrantská téma, tak všetci sa snažili riešiť niečo na to, ale nikto nevie to presné pozadie, čo sa tým bolo, prečo to vzniklo, prečo tí ľudia začali prúdiť sem a teraz vlastne začína byť do popredia ekologická téma, až človek má pocit, že začína byť už z toho až taká militantná ekológia, čo je tiež už dosť veľmi ako nebezpečné. Ty v tých svojich dielach sa snažíš upútať jednotlivca, ktorý sa v tom môže nájsť, alebo nejak celú spoločnosť, keď vidia tvoje sochy, tak vidí sa tam, má sa tam vidieť každý človek, že je trošku nejaký jeho vnútorný odraz, alebo chceš, aby to upútalo nejakú celú spoločnosť? Ťažko povedať. Ako to dielo je svojím spôsobom ako zrkadlo a ono je to tak, že buď sa tam odzrkadlí nejaký jednotlivec v tom a buď to príjme, že sa s tým zrkadlom stotožní, alebo ho to proste nejakým spôsobom urazí, tak tým pádom to ako, ako, ako odmietne e, tú vec ale ako není to moja primárna úloha lebo vlastne ako keď ja ako autor vlastne keď si zoberieme umelecké dielo ono neslúži ničomu za neho keď vznikne nezodpovedá nikto ani autor, ani ten divák ono si žije svojim vlastným životom lebo nemá miesto nejakého určenia a funguje iba na, na divanie sa umelecké dielo má jedinú my ako každý jeden či je nejakým spôsobom tvoriaci človek či už je herec, či už je hudobník či je vizuálny výtvarník, my pracujeme s emóciou a predať niekomu emóciu, aby sa s tou emóciou stotožnil, to je asi tá najťažšia úloha, aká môže byť. Podľa mňa ty si výborne predal emóciu v tom, keď ľudia si mohli všimnúť, ako vyzerá súčasná poviem, komunikácia a moderné technológie ovplyvňujú náš život, že sa stráca tá komunikácia tvárov v tvár. Tak aj toto bola práve napríklad tej disturby taká jedna z tých najdôležitejších tém, že si chcel na to poukázať, že už sa nevieme normálne ani porozprávať. Tak ono je to paradoxné v tej výstave, lebo tá výstava nemala dlhú životnosť. Tam boli iné peripetie, že ja som tú výstavu mal mať až na jar. Potom zrazu som bol oslovený kurátorom tejto galérie, že ten, kto tam mal vystavovať predtým, že vedenie mesta nejakým spôsobom nebola stotožená s tým a mala trošku obavy, že je čas Vianoc, že čo tam bude. Ja som tam mal tiež nejaké iné veci mať, ale tým pádom, že som sa dostal do časového stresu, tak som to nedokázal technicky vyriešiť, lebo mala do toho vstupovať elektronika a to sa nedá za krátky čas vyriešiť. Tak som na to reagoval vlastne touto sochou, ktorú ja som mal v skici a prišlo mi to, keď som sa prišiel pozrieť na tie výklady, že by to mohlo byť zaujímavé, že vlastne figúry, takí panáci dvaja, ktorí tam stoja, ktorí sú proste nahí, odhalujú proste všetko na seba a vlastne to bránenie toho dotyku, že majú k sebe natiahnutú tú ruku a vlastne ten motýl, ktorý sa im točí okolo hlavy, tak to je vlastne taký ten, ten, šum, ktorý toho človeka nejakým spôsobom sa mu dostáva preto pre jeho vizuálne pol, že zdále mu tam niečo, niečo, na, nejaké informácie nabiehajú a niekedy je veľmi problematické sa ako sústrediť na to, čo je naozaj dôležité. Ty sa nebojíš takýchto kontroverznejších diel, ja to tak poviem, pretože slovenské publikum, slovenskí ľudia sú naozaj takí konzervatívni. A už aj keď si zoberieš Trnaučenia, keď išli okola, videli nahé postavy, tak mal si k tomu nejakú spätnú väzbu, že možno to trošku bolo naozaj kontroverzné? Tak mňa to zaražilo v tom, že to bolo vlastne v čase Vianoc. Je to biblická téma, Zobrazovanie nahého ľudského tela je to proste, to je ako zobrazovanie figúry alebo tela ako takého. My tu máme v Európe 2000-ročnú tradíciu toho. Táto doba sa stala veľmi puritánska v určitých veciach, čo proste nikdy nebolo. Možno je to spôsobené aj tým, že kedysi bola figúra braná, že to nikdy nebolo portrétom kohosi. Bolo to proste symbolické zastupovanie buď politickej alebo náboženskej moci. A po, dá sa povedať, že už po prvej svetovej vojne, potom ešte pokus o toto bol, keď bol návrat totalitných režimov z popudu chorých ľudí, ako bol Hitler v Nemecku a potom u nás ešte dlhšie, kým trval uh, totalitný režim. Ale dá sa povedať, že Amerika v 50. rokoch priniesla to, že umenie začalo kriticky sa pozerať na to, akým spôsobom žijeme, ako žijeme. Dá sa povedať pop artom a ďalej sa to vyvíja. A možno je, to, možno je tento šok spôsobený tým, že tá socha má inú podobu a že je vlastne to, o čom sme sa bavili predtým, že je to silne personifikované, že ten človek sa v tom môže nájsť a že tá socha môže zobrazovať niekoho, koho, ktor, že, nám toho, že nám pripomína bežného človeka, ktorého už sme niekde videli. To, čo napríklad robil dovtedy film, alebo potom začala fotografia, ktorá začala prenášať proste reálne videný obraz. Tentoraz máme pre vás kultúrne typy na november. 10. novembra o 17. hodine sa spoločne môžeme zapísať do knihy slovenských rekordov. Podujatie čarovné lampáše v réžii Mestskej televízie Trnava bude už tretí rok, no až teraz chceme vytvoriť slovenský rekord, najväčší lampionový sprievod. Do rekordu započítame len účastníkov s lampionmi. Stačí, aby nás bolo viac ako 2000. Ak chcete zhltnúť Rómea a Juliu, Macbeta, Otela či Hamleta za 120 minút, stačí prísť do divadla Jána Palárika na kabaretnú show Kompletný Shakespeare za 120 minút 20. novembra o 19.00. V kultúrnom centre Malý Berlín sa 30. novembra o 18.30 spoja tri rôzne štýly, tri prepojenia. Klavirista James Heather, klaviristka Katarína Máliková v sprievode ansamblu a objavu roka ala pastel. Mňa tiež zaujíma, pretože som spomínala, že ty vieš pekne odhadnúť alebo možno povedať, aký je rozdiel medzi tými Slovákmi a zahraničím, keď vidia napríklad tvoje umenie, pretože mal si aj semestrálnu prax dokonca v Poľsku a teraz vystavoval si Česko, Rakúsko, naozaj, že množstvo zahraničných krajín, teraz budeš zase. Takže povedz mi, ako vnímajú to umenie v zahraničí tvoje a ako ho vnímajú Slováci. Je tam nejaký veľmi veľký rozdiel? Ja som na Slovensku zatiaľ takých výrazných nejakých spätných väzieb na tvorbu až tak nedostal. Ja som mal naposledy, keď som vyhral medzinárodnú súťaž Tina Price, ktorá mala takú špecifikáciu, že vlastne cena bola to, že spolupráca s galériou a kde, malé, kde sa urobí samostatná výstava a keď sa dohodneme, tak vlastne tá galéria mu môže zastupovať. Mňa si vybrala takto galéria v Turíne ktorá menila teraz názov, predtým to bolo Opere Šelte, teraz to zmenili na Epic Gallery, lebo sa presťahovali do nových priestorov a proste mali pocit, že potrebujú začať ako od nuly, tak to zobrali proste ako od podlahy. A vlastne ten rozdiel medzi tými ľuďmi je taký, že keď si zoberieme, že to sú krajiny, ktoré majú hlbokú tradíciu proste v umení, a, prá a práca vlastne s umením, s figurou, s ľudským telom, keď sa zameriam teda na talionské, lebo tam sa viacej pohybujem. A vlastne od nich spätná väzba bola taká, že som tam dostal tri recenzie samostatné na túto na výstavu ako, ako cudzí autor od kurátorov, bolo tam, napísala sa recenzia na také, my máme napríklad, že Art Talk. CZ, tak oni tam majú, že Art Tribún, čo je veľmi taký, čo mapuje vlastne dianie v súčasnom umení, tak tam o mne jedna teoretička napísala článok o tejto výstave, čo ma potešilo. Bol som zarazený, že na tú výstavu prišlo okolo 90 ľudí na úplne neznámeho človeka, ale ono je to vlastne tam, keď som sa bavil s tými ľuďmi, spôsobené tým že ľudia sú tam zvyknutí si kupovať umelecké diela, pretože oni nepotrebujú mať tú valorizáciu toho, že či ten autor bude slávny alebo nebude slávny, ale oni proste v tom vidia, že to bude mať vždy hodnotu. Že tá vec, či ten autor bude slávny, nebude slávny, má hodnotu umeleckého diela. A boli zarazení, že keď my, som im rozprával, že oni vidia, že v Slováci vidia hodnoty v takých veciach, ako sú domy, auta, pretože pre nich sú to napríklad auto, pre nich je spotrebná vec, že oni v tom, že nechá, nechápali, že si v tom niekto ako dokáže projektovať vlastné ego. Mňa tiež zaujíma teraz najbližšie, čo ťa čaká. Skús mi povedať, lebo vidíme tu naozaj množstvo prác a aj si nám spomínal, že tieto dve sochy, ktoré teraz diváci nevidia, ale my ja sa na ne pozerám, tak o chvíľu poputujú preč. Takže povedz mi, čo ťa najbližšie čaká. Tak galéria, o ktorej som hovoril, ktorá ma zastupuje, kde som mal výstavu vlastne uh, Isle of Man, ostrov muža, dá sa povedať kde ja som vlastne sledoval vzťahy medzi, medzi mladším a starším mužom a predávanie si určitých skúseností a vlastne tým, čím si vlastne človek ako muž ako, ako, ako prechádza, čo prežíva, tak vlastne oni sa rozhodli, že idú na, idú na Art Fair do Verony a vlastne nebudú prezentovať žiadnych iných autorov, ktorí majú portfóliu, ale urobia prezentáciu iba z mojej sochárskej tvorby tá prezentácia bude dnes názov Off White vlastne čo by sa dalo v preklade preložiť ako, ako šedá alebo také, že tam čo ja sledujem ten kritický moment, že tie sochy sú vlastne celé biele ale, ten, ale to čo zobrazujú, to čo vyjadrujú tak vlastne je tá nejaká šeť ktorá proste, ako sa snaží byť, že, že nevidená takéto, takéto, ten, rušivý, ten rušivý moment a ďalšie spájanie týchto vecí, všetkých, ktorých je, tak oni vznikli, dá sa to povedať, keď to poviem hlúpo, ako keby recykláciou, že ja keď robím formu, na, že potrebujem sochu odlievať do nejakých iných materiálov, tak ja som formy, ktoré som tu mal, ktoré, mali, ktoré boli určené na inú sochu, tak ja som ich využíval tak, že ja som si z nich naodlieval segmenty a spájaním dokopy týchto segmentov som vytváral nové figurálne kompozície. Takže vlastne tú formu, ktorá má jedno určenie, lebo proste je to vlastne kópia nejakého konkrétnej veci, tak ja som ho takýmto spôsobom ako, ako recykloval a vytváral som no, z toho nové a nové sochy. Moja posledná otázka, na ktorú som sa možno tak najviac tešila, je uh, umenie vo verejnom priestore. Čiže ako ty vnímaš to, že kedysi sme tu mali na každom rohu nejakú sochu, počas obdobia socializmu. Potom postupne, možno aj teraz niektoré už boli odstranené. Vnímaš to naozaj, že, že je to istý silný druh umenia, alebo je to len nejaká spomienka na časy minulé? Lebo mnohí to tak berú. Tak musíme si povedať, že tí ľudia mali nejaké školenie. To školenie dá svojím spôsobom bolo, bolo kvalitné. Ako ono by bolo treba, aby sa vlastne naša spoločnosť vysporiadala s minulosťou. Napríklad je veľmi pekný nemecký dokument, ktorý je asi hodinový, dá sa dohľadať na YouTube, kde sa vlastne vyrovnávalo Nemecko so sochármi ako bol Jozef Torak a Arno Brecker, ktorí boli proste, boli známi tým, že to boli dvorní sochári Adolfa Hitlera. Tie sochy majú v sebe ten politický nános, tak ako aj naše sochy majú politický nános, lebo to bola politická objednávka tým pádom, tak ako církevné sochy majú v sebe nános taký, aký majú, lebo to bola zase náboženská objednávka v minulosti. A ono je dôležité, aby sa spoločnosť tým vyrovnal, lebo tie sochy majú svoje výtvarné kvality, menšie, horšie, ale niektoré majú veľmi, veľmi kvalitné sú, napríklad, ak je napríklad riešený od Snopeka, pomník partizánom, ktorý je veľmi pekne riešený na os. Ja som bol z toho sám prekvapený, že niekto špekuluje s premiesňovaním a zase so šachovaním s týmto pamätníkom, ale je to tu, je to tu bežné, tak jak napríklad osuč Štefánika, ktorý tu putuje proste po Trnave, jeho najpôvodnejšie miesto, myslím, že bolo teraz tam, kde je tiež od, od snopeka dielo, ale o mnoho horšej kvality a to sú vlastne tí e, polnohospodári do Žinkovi, tak pôvodne bol tam, a tiež socha, ktorá akože, akože putuje a je to asi z nejakého politického, politického popudu. Takže podľa mňa by dôležité skôr bolo to, že keby teoretická obec, kultúrna nejakým spôsobom sa išla vyrovnať s e, touto minulosťou, že aby sa tie veci iba nezahadzovali, ale aby sa pomenovali tak, ako sú a, a aby, aby, aby boli predstavené so všetkými kladmi a zápormi, tak ako to spravilo Nemecko, ktoré vlastne malo sochu od Myslím, že toraka, ale, nebol, ale bol to torak, ale zobrazoval koperníka. A teraz všetci chceli riešiť, odstránime to, neodstránime to, lebo je to proste torak a tá socha zostala na svojom mieste, pretože má, má veľmi výrazné sochárske kvality, a vlastne ten sochár bol svojím spôsobom ako rehabilitovaný, že bol, že bol tvorca. Každý z týchto ľudí chce nejakým spôsobom, spôsobom žiť, prežiť, ale tá socha prežila kvôli svojim nesmierným kvalitám a že proste ten výtvarník bol, bol týmto poznačením, ale ja si myslím, že sochy, ktoré sú naozaj výtvarne kvalitné, tak by to sú, a sú aj v zaujímavo architektonicky riešené a osadené v tom verejnom priestore, tak ako pre pamäť toho, čo tu bolo, lebo proste to neodstráni, to, to nezmizne, to tu proste je, by mali byť nejakým spôsobom ako, ako zachované. Miro, ďakujem ti, že si ma vtiahol do tohto druhu umenia. Dúfam, že sa ti bude nadalej takto výborne dariť a že budeš Slovensko, Trnavu prezentovať takto aj v zahraničí. Tak budeme ti držať palce a naozaj ďakujem za príjemný rozhovor. Ja ešte raz ďakujem.